Ja vás tu vítam, teším sa, že môžem byť tu na tomto stage a vítam vás na svojom talku s názvom Ako vie veda zmeniť život? No, pár upozornení na úvod, som z matfizu, to znamená, že je dosť veľká šanca, že sa na niektoré veci dívam trošičku inak, že na taký obyčajný čip sa môžem pozrieť aj takým veľmi čudným spôsobom. A druhé upozornenie je, že občas mi unikne nejaké slovo po anglicky alebo po nemecky, tak sa toho nezlaknite, snáď vám to bude dávať zmysel. Často používam slovo vec, to môže znamenať úplne čokoľvek, čiže to si akože musíte domyslieť. A ďalšia vec je, že nič z toho, čo je v tejto prezentácii, neberte úplne vážne, pretože sú to všetko iba rady. Hej, že proste všetko platí iba do istej miery. A to sa dá povedať asi skoro na všetko, čiže taký výrok, že... Dobre. Funguje to? Takže okrem... Dobre. Okrem školy, ktorá občas dáva dosť zabrať, študujem fyziku, v druhom ročníku som v Bratislave, tak sa venujem dobrovoľníctvu, čo znamená, že buď organizujem nejaké tábory pre deti, no vlastne je to od organizovania táborov pre malé deti až po vymýšľanie rôznych projektov pre občianske združenie Trojsten, v ktorom pracujem, ktoré sa venuje neformálnemu vzdelávaniu v prírodných vedách na Slovensku, a o tom vám poviem ešte neskôr. Najskôr by som chcel začať. Pracujem v občianskom družení Trojsten, to je jeho logo, ktoré rieši neformálne vzdelávanie na Slovensku v prírodných vedách, konkrétne v matike, fyzike a informatike, ale kým budem akože o tom hovoriť viac, tak vám poviem niečo o tom, keď som bol mladý. Keď som bol mladý, bol som veľmi divný, hej, ako som to už spomínal. Ja akože naozaj snažil som sa zaujívať rôznymi spôsobmi, cítil som sa asi nejak husto alebo čo. No potom som hral celkom počítačové hry, jednu konkrétnu nemenovanú, je to akože na obrazovke. A ešte medzi také divné veci patrilo, že som sa venoval matike. A to bolo také, že proste mňa akože naozaj bavilo riešiť tie rovnice, hej, proste a dostávať z toho ten výsledok a proste žasno, že ty kokos, to je pekné. A tak. Tak som sa začal prihlasovať na súťaže, že prečo nie. A začiatku to bolo akože celkom také ťažké, že mal som z toho strach, nešlo mi to, boli to hrozné úlohy a tak, ale nakoniec som sa tým nejako prekúsal, som si tak povedal, že proste keď človek nič nebude robiť, tak nič nepokazí, tak proste aj keď to úplne dokašľam, tak si z toho niečo zoberiem. O tom tu hovorili aj rečníci predo mnou, takže rozumiete, o čom hovorím. No a zistil som, že tá veda je naozaj super. Že a teraz vám poviem akože 4 body, že prečo si myslím, že robiť vedu fakt stojí za to. Prvá bude taká, urobím taký reklamný ťah, že veda je úplne super. A to, že je úplne super, by som rozdelil do takých dvoch častí. Jedno je taká experimentálna záležitosť, že aj niektoré veľmi jednoduché veci vedia byť strašne krásne. Tuto sú 2 kelímky z kavomatu, zlepené lepiacou páskou. A tuto mám provizorne poskladané gumičky do seba, že mám z nej akože jednu takú veľkú. No teraz, keď to akože priložím si tu, nejako dvakrát to obmotám, dúfam, že mi to vyjde. No teraz to tu chytím a teraz to akože takým spôsobom vystrelím, hej, že tu je to namotané na 2 otáčky. Tak snad mi to vyjde a uvidíte taký ten zaujímavý efekt. Že to urobilo takú, že proste toto sú veci, ktoré sú pre mňa úplne fascinujúce, hej, že skrátka, prečo sa ten pohár rozhodol urobiť takú slučku? Ja, akože, je to, toto je ono, hej, that's it. No a toto je jedna krásna vec. A druhú krásnu vec opísal môj profesor teoretickej fyziky nedávno v škole, kedy povedal, že náš svet je priestorov a časovo invariantný. Verím, že som všetkých vystrašil dostatočne, ale v skutočnosti je to vec, ktorej rozumieme úplne všetci. A znamená to iba to, že keď, ja neviem, chytím tento pohárik a pustím ho na zem, hej, tak sa rozbije. Ale ide o to, že on sa rozbije úplne rovnakým spôsobom, ako keby som to urobil včera, dnes, o 10 rokov, tu, v Bratislave, v Austrálii, hoci kde. Tá fyzika tam bude akože stejná, tie veci sa budú chovať rovnako, a to sa dá povedať takouto hnusnou vetou. Ale čo z toho plynie? Z toho plynú úžasné veci. Napríklad to, že takéto zákonitosti vie objavovať úplne každý. Nezáleží na to, či ste chlap, žena, beloch, čo to tam mám ďalej. No to deje. No mám tam černocha hneď za chvíľu, to je. Či ste krásny alebo bohatý, či ste... král alebo dokonca aj pápež, je to akože úplne jedno, pretože tie veci fungujú nezávisle od toho, aká autorita ich skúma.
A toto je strašne úžasná vec. Zoberte, a to je priepasný rozdiel medzi mnohými udalosťami v našich životoch, že kopec vecí je strašne závislých od toho, ako silno si stojíte za názorom, ako silno kričíte, koľko máte kamarátov a tak ďalej. Veda je niečo, čo na tomto vôbec nestojí. Teraz stojí akýsi na nejakých fundamentálnych záležitostiach, ktoré čakajú na to, kým ich objavíme. Toto sú veci, ktoré mi prídu úplne úžasné a zmysluplné. Dobre, druhý bod je, že keď sa budete zúčastňovať vedeckých súťaží a konferencií, tak môžete cestovať. Vďaka vede môžete objaviť, môžete pozorovať krásne krajiny, môžete ochutnať veľmi divné maslá z Nového Zélandu, môžete jesť pečené tarantuly na špinavých trhoch, nie že by som ich jedol, ale akože dá sa to. Čiže toto je akože strašne super a bonus je taký, že to môžete mať celé zadarmo. Prečo? Pretože existujú organizácie na Slovensku, ktoré vám vedia pomôcť vo vycestovaní za takýmito vecami a ktoré vám to vedia všetko zahradiť. A keby aj nie, tak stále viete byť hrozne iniciatívny a ozvať sa nejakému dôležitému politikovi alebo nejakej takej osobe a opýtať sa, čo by vám to nepomohlo. Možno vám to príde ako smiešné, ale napríklad mám kamaráta jedného, ktorý má úžasnú vlastnosť, a to takú, že on si vie pomôcť vypýtať úplne od každého. Že on napríklad, keď išiel do Prahy na jednu fyzikálnu súťaž s celým tímom, tak ho tam škola nechcela pustiť, lebo to je drahé a listky sú proste, to vám, prečo vám to máme ako platiť a tak. Tak napísal šéfovi Regiojetu, hej, istému pánovi, a že či by im to nezaplatil, že idú reprezentovať školu, a on im to fakt zaplatil. A stalo to jeden e-mail. To sú úžasné veci. No a ten e-mail sa nemôže písať hoci, ako, akože nenapíšem prezidentovi, že ahoj, daj mi 2000, je to úplne nepomáha. Chce to tam aj určitú diplomáciu, čiže to si vyžaduje ešte takúto ďalšiu vec, že ako na to. Dobre, tretí bod tu má, že kariéra. Toto je úplne super. Keď budete robiť vedu, môžete strašne kariérne postúpiť. Napríklad sa môžete dostať na prominentné bulvárne stránky, kde sa o sebe dozviete veľmi zaujímavé veci. Napríklad to, že ste zarytý ortodoxný kresťan alebo kvázi matematik a že za to všetko môžu Židia. Toto bolo neskutočne super. Posledná vec, ktorú by som tak najviac vyzdvihol, je to, že máte šancu spoznať skvelých ľudí. Úžasné komunity ľudí, ktorí sú rozumní, inšpiratívni, vedia vás namotivovať do rôznych zaujímavých vecí, ale hlavne, že vedia, čo chcú a vedia si za tým ísť. Toto sú veci, ktorými bežní ľudia, že ich proste nemajú až tak. Ale keď sa budete zúčastňovať rôznych projektov, kadejakých od Kompraxu, cez kadejaké vedecko-neschopné súťaže a tak ďalej, tak môžete stretnúť super ľudí z toho Slovenska aj zo zahraničia. No a takto som sa ja nejak dostal k nášmu občianskému združeniu, ktoré sa volá Trojsten. Tuto je pár organizátorov od nás. Tu sme zrovna organizovali matematický náboj. Hej, mám to na tričku. No a aj keď to môže chvíľami pôsobiť, ako že sme sekta nejaká, tak tomu tak akože vôbec nie je. Aj keď sme z Matfizu väčšina, tak akože sme úplne normálni ľudia. A teraz by som vám chcel povedať, že o čo nám vlastne ide, že čom sa zaujímame. No, tu máme Slovensko a keďže Trojsten rieši vzdelávanie v matematike, fyzike a informatike, tak sa snažíme nejako efektívne podchytávať rôzne talenty na Slovensku, ktoré sa tak náhodne objavujú, proste ich nájsť, identifikovať ich a posunúť ich ďalej. A toto robíme prostredníctvom kadejakých prednášok, seminárov, sústredení, súťaží, všetko možné, tak aby sa tí ľudia o tom dozvedeli, aby tam prišli, aby zistili, že to, čo ich baví, naozaj má zmysel a aby šli som ďalej. No ale keďže ľudia sú akože dosť rôzni, že proste nie každý je na matiku, fyziku a informatiku, to by bola celkom blbosť, tak existuje tu kopa iných organizácií, ktoré vám vedia pomôcť všeobecne. Počul som už veľmi veľa ľudí, ktorí tvrdili, že to na Slovensku nič také vôbec nie je. Ten človek je úplný klamár. Na Slovensku je toho strašne veľa a toto som tu spomenul akože pár vecí, ktoré mi rýchlo napadli, keď som tam dával tie logá. Nech sa zaujímete fakt takmer o čokoľvek, tak to treba dobre hľadať. Akože áno, na Slovensku je to také, že tie veci sú dosť kryté. Že akože nie je to také ako možno v niektorých amerických štátoch, že proste tam sa propagujú aj
na materských školách, že proste na ulici vidíte nálepky, že prihláste sa niekam. Toto to tak úplne nefunguje a treba proste trochu hľadať, ale verím, že nech sa venujete úplne čomukoľvek, tak vždy nájdete nejakých iniciatívnych ľudí, ktorí vám sú ochotní pomôcť. No a keď... No čiže, hej, je to ako celkom dobré podľa mňa na Slovensku. No a ako sa hovorí, všetky góly, ktoré ste nedali, tak ste ani nevystrelili, hej? Že taký kôd. A teraz, ak by som sa dostal k tomu, tej pôvodnej veci, že ako mi veda zmenila život, tak svoj pôvodný stav v detstve by som opísal týmito štyrmi množinami, ktoré sa neprekrývajú. Že boli veci, ktorými som sa chcel stať. Chcel som byť vždy astronautom. Potom boli veci, ktoré mi išli, akože sedenie na gauči, pozeranie televízora, hranie sa hier, to mi celkom išlo, hej. Potom tu boli veci, ktoré odo mňa očakávali rodičia, samozrejme lekár a právnik, to je akože štandardná dvojica zamestnaní, ktoré akože chcú od vás rodičia na Slovensku. No a potom to boli veci, ktoré prišli, mi prišli ako užitočné, že ako zachráňovať dažďový prales, zrovna akože zrovna nechcem teraz ísť. No a čo sa stalo, bolo to, že veda dokázala spôsobiť to, že som našiel prienik všetkých týchto štyroch množín. Že robím niečo, čo ma baví, robím niečo, čo mi ide, teda aspoň dúfam, robím niečo, na čo môžu byť podľa mňa moji rodičia hrdí a niečo, čo pomáha iným. A to je mentoring. Je to cesta, ako viesť iných ľudí tým, že sa ich snažíte namotivovať, že sa ich snažíte niečo naučiť a doviesť k nejakému úspechu, ktorý ich môže posunúť ďalej. A toto mi príde strašne super. No, potom veda ma naučila aj istému time managementu, alebo respektíve, ako si urobiť nejakú disciplínu. Pretože vo väčšinou veci to býva tak, že keď sa niečomu začnete venovať, tak chvíľku to ide strašne dobre, úplne sa zlepšujete, ale čím chcete byť lepší, tým už to trvá dlhšie, kým sa posunúte o kúsok. To je presne táto funkcia, že proste keď si zoberete ten časový úsek ďalej, tak tam už je ten rozdiel fakt minimálny. A to, s týmto veľakrát treba bojovať. A v tomto mi veda akože hodne pomohla. Takže keby som to mal tak zhrnúť, Ježišmária, tak poď späť. Tak veda ma naučila sa vedieť odprezentovať, vedieť narábať so svojím časom, vedieť si dať disciplínu a byť tímový človek. A to sú u mňa strašne kľúčové veci, ktoré mi menili život. No a ešte raz teda spomeniem, že nie všetci sú tu akože preto, aby robili vedu. Ja teraz nikto od vás proste neočakáva, že prídete domov a začnete skúmať nejaké, no čokoľvek. Ale presne preto som si nachystal výrok od Carla Sagana, čo bol svetový popularizátor vedy, ktorý tvrdí, že dnešná spoločnosť je natoľko viazaná na technológie a vedu, že nevednovať sa im by mohlo spôsobiť obrovský problém. Čiže týmto vás akože vyzývam, aby ste sa o tú vedu zajímali aspoň v takej tej pasívnej forme, pretože verím, že aj vtedy to vie meniť život. A to je vlastne to, čo som chcel povedať. Takže ďakujem za pozornosť.